Ahojte, volám sa Leran, vitajte v mojom svete. My v Leran štúdiu pomáhame spoločnostiam zefektívniť proces predaja, zvýšiť rating, zisky, dostať vašu značku do povedomia širokej verejnosti a získať tak pre vašu spoločnosť reálnych zákazníkov. Naše služby prinášajú skutočné výsledky. Už dnes návštevníci ostávajú na web stránke v priemere o 2 minúty dlhšie, ak je na nej video. Tento fakt zároveň zvyšuje pravdepodobnosť nákupu až o 64%. V kreatívnom svete Leran vyrábame hrané, animované a reportážne videá. Vytvárame web stránky na najmodernejších systémoch. Zaoberáme sa fotoprodukciou, grafikou a mnohým ďalším. Ponúkame komplexnosť služieb s dôkladnou analýzou. Digitálny marketing je náš kamoš. Keď som pri originalite, sme schopní naozaj takmer všetkého. Už zase žerieš tie gulaté bobule? Kvietoček, čerešnička, bambuľka, mušlička, nič sa nestane, všetko je v poriadku. Ďakujem vám za vašu pozornosť, píšte mi, volajte mi, holuba radšej neposielajte. Teším sa na stretnutie s vami.